Marca di Voia speciale. L'antesca è andata a Ciordata e scaroniacchi la pincata per le scusile di Snappa. Dai che la seccano, calmo, o capire, utile. Dai che la Sara Bashar, sente che le devi carvoia. Te quiere explicar vos, le cada siempre se lo desarrolla. Ce l'hai incontrato questa mitica mente teale? Utile. Te quieren explicar vos. Te quieren explicar vos la llama.
bila som bachtálo času, keď žaste bola skade duje ženy. Ešáve skaja kada ša. Sáste bachtále tame, tévle same kasto astume. Se giunti sare la molto punto te. La salsa andava pure a Kata? Inkább? Jó. Boldogságom hogy ne effekjen a szívem, az életem boldog legyen Zöldártű suttog meg nekem, boldogságom hogy ne effekjen a szívem, az életem boldog legyen Shalomai, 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 Se giuntiamo pure a punto del punto Maria. Bello dei. Dobrý deň. Môžete si slova Evanielia, ktoré už bolo napísané pred 2000 rokmi a ešte stále to platí. Toto Božie slovo nie je napísané pre niekoho tam, ale pre nás. V tom čase pristúpil Ježiš k učeníkom a povedal im: daná mi je všetká moc na nebi i na zemi. Idte teda a učte všetky národy a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého a naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Toto bol kúsok z Biblie. Máte doma Bibliu? Máme. A máte doma Sväté písmo? To je to isté. Šikovne, áno. Je to to isté. To klobúk dolu, lebo mnohí káčovia to nevedia. Určite tak potom pochválim aj pred ostatnými, aj bielými, že by sa mohli hanbiť, že to nevedia. Áno, Biblia je kniha kníh. Žiadna kniha sa aj nevyrovná tejto knihe. Preto si túto knihu vážime a keď ju máme doma, tak je na dôležitom, vážnom mieste. Mohla by byť napríklad vedľa toho oltárika. To u vás som bol, že? Áno. Tam by mohla byť na čestnom mieste. Predsa je to svätá kniha. A svätá kniha nie len preto, aby tam bola niekde položená, ale aby som ju niekedy otvoril a pozrel sa do nej. Nemusím čítať všetko. Volám čo?
Keď chcem mať Boha vnútri, tak musím potom čítať aj to, čo mi on povie. Palanič. Teraz sa obráťme všetkým svätým o pomoc a odpovedajme, oroduj za nás. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Ján Krstiteľ, Svätý Jozef, Svätý Peter a Pavol, Svätá Sabrína, Svätý Eduard, Svätý Patrik, Svätí anjeli strážcovia, všetci Boží svätí a sväté, Všemohúci večný Bože, Ty si poslal na svet svojho Syna, aby zlomil moc zlého ducha, ducha neprávosti a vytrhol nás z temnôt a preniesol do údivuhodného svetla Tvojho kráľovstva. Pokorne ťa prosíme, zbav tieto deti dedičného hriechu, urob z nich chrám svojej slávy a daj, aby v nich prebýval Duch Svätý, skrze Krista, nášho Pána. Amen. Nech vás posilňuje sila Krista, nášho Spasiteľa, na znak toho vás pomážem olejom spásy, Kristovi našom Pánovi, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Ktorý vám zobrali olej? Poďte. Ktorý olej vám zobrali z týchto? Každý je na niečo iné. Prvý. Ty nie si ešte oco. Ktorý? Prvý. Povedí latinské názvy. Infirmorum, catechumenorum a chrisma. Každý olej je niečo iné. Jeden olej sa používa, keď je niekto už starý a veľmi chorý, aby ho pán farár pomazal, aby potom ľahšie na duši odchádzal k Bohu. To je jeden olej. Druhý olej sa používa pri krste. Ten, ktorý má byť pokrstený, aby bol pomazaný Pánom, tak robili aj kráľov, kedy si mazali na čelo, aj na ruky. Aby ten ľud, ktorý im je zverený tomu kráľovi, aby viedol k Bohu. A predpokladám, že aj tá úloha vajdu je tiež od Boha. Čiže vajda tiež by mal ctiť Boha, lebo on nie je najvyšší. Nad ním musí byť určite Boh. Ak nie je nad ním Boh, nevedie ten ľud správne. Tak to bolo aj kedysi v dejinách u kráľov. A ďalší olej? Chrisma je na pomazanie. Tu sa pomazávali aj kňazi, aj proroci. To je. Nebudem zdržovať. Na dnešnom krste použijem iba 2 oleje. Ten, ktorým sa pomazávajú tí chorí a starí ľudia, tak ten nepoužijem dneska. Použijem tento olej katechumenov, tým olejom sa pomazajú všetci tí, ktorí majú byť pokrstení. Je označený tento človek, aby nasledoval Ježiša. Aby bol ako Ježiš. Keď chytí vodu, bude zohrievať? Zohrievať. Normálne zohrievať to bude. Tak, tak chytiť. Bože, požehnaj túto vodu, ktorou pokrstíme tvojho služobníka Eduarda a tvoju služobnicu Sabrínu. Veď si ich vo viere cirkvi povolal k prameňu znovuzrodenia, aby mali život večný skrze Krista, nášho Pána. Amen. Teraz vyznajte vieru, svoju vieru a zrieknite sa zlého v mene týchto malých detí. Edo, ty už rozprávaš, že? Kde je mami? Už rozpráva Edo? Sem tam, že? Ale určite by nevedel povedať, že verí v Boha, že? Verí. Ale nevedel by to povedať. Verí po cigánsky. A cigánsky Boh je celý nejaký iný, alebo čo? No. Však keď je Boh len jeden, tak ako môže byť Boh oných cigáňov, Boh bielých, Boh eskimákov, Boh indiánov? Je jeden, je, nie? Za to sme tu, On verí, ale nevie to povedať. Nevie. Za to sme tu, aby to... Presne, za to ste tu vy, aby ste to namiesto neho povedali vy. Áno. No, keď to nevie. Za to sme došli. Však ja viem. No.
A keďže to nevie povedať ani Edo, ani Sabrína, tak prosím, aby ste to teraz povedali vy. Pýtam sa vás teda. Zriekate sa zlého ducha? Áno. Aj všetkých jeho skutkov? Áno. Aj všetkých jeho pokušení? Áno. Veríte Boha Otca Všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme? Veríte Ježiša Krista, jediného Syna nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý stal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Áno. Veríte v Ducha Svätého, o svätokatolícku cirkev, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela v život večný? Áno. Toto je naša viera, toto je viera celej cirkvi. Nie len Rómov, ale aj bielých. Toto je viera všetkých, ktorí veria Boha, Krista ako Boha. Tuto nerobím rozdiel. Tu sme rovnakí všetci. Teraz sme vyznali vieru cirkvi, celej cirkvi. Je náš pápež v Ríme? Áno. Ale áno. Chcete teda, aby tejto cirkvi, tejto viere boli pokresťaní Sabrína a Eduard? Áno. Dobre. Tak, prosím. Tieto veci odložte, prosím. Toto, čo máte, tú košielku, sviečku. Dajte tam na lavici dozadu zatiaľ. Keďže mami majú plné roky roboty, vezme tam toto. Tiež toto. A poďte tu najprv jedni, ktorí budú krstiť. Takže Sabrína, áno? Áno. Sabrína, ja ťa krstím. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Poriadne. Poutírať hlavičku. Môžete aj čapočku dať naspäť. Andričku, odloží tam na stolík, prosím. Teraz ďalší. Zober to Andričku. Eduard, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pavel Bachtálo! Stále ke Bachtále kaj žláda. Ke Bachtálo kakolánko. Giravelne sa z tebe Me chiquiramos a cantar. Tu colamo que se nobre. A vyhlaso Bachtálo času
che già ste volasca dei due geni. E șavesta ya kadasha. Saste bahtale tave, tevle sabe kasto astume. Te giudiziare la mort punto de. Andiamo pure Kata? Inkább? Jó. Hogy ne effekjen a szívem, az életem boldog legyen. Földárd és suttog meg nekem, boldogságom hol lehet. Hogy ne effekjen a szívem, az életem boldog legyen. Shalom, shalom, Šalka divoja špeciál. Len pesky andato čveldáte, skoro nejaké lampinkáte, pre skúsili tiež napad. Dajte kérasek páni, kár vojáci. Dajte kérasek kár vojáci. Čelejte tam nás. Chandel di Sara Bashar, dajte kérasek kár vojáci. Che quiere explicar vos, le cada quien tercero de esa mesa. Ce l'hai incontrato essa mintica mentre te ave. Utile. Datelo in coppia.
Te quiere lechugar, voy a llamar. Siamo puro punto del punto Maria. Dobrý deň.
Všimnite si slova Evanjelia, ktoré už bolo napísané pred 2000 rokmi a ešte stále to platí. Toto Božie slovo nie je napísané pre niekoho tam, ale pre nás. V tom čase pristúpil Ježiš k učeníkom a povedal im: daná mi je všetká moc na nebi i na zemi. Idte teda a učte všetky národy a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého a naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Toto bol kúsok z Biblie. Máte doma Bibliu? Máme. A máte doma Sväté písmo? To je to isté. Šikovný, áno. Je to isté. To klobúk dolu, lebo mnohí kážovia to nevedia. Určite tak potom pochválim aj pred ostatnými, aj bielými, že by sa mohli hanbiť, že to nevedia. Áno, Biblia je kniha kníh. Žiadna kniha sa aj nevyrovná tejto knihe. Preto si túto knihu vážime a keď ju máme doma, tak je na dôležitom, vážnom mieste. Mohla by byť napríklad vedľa toho oltárika. To u vás som bol, že? Áno. Tam by mohla byť na čestnom mieste. Predsa je to svätá kniha. A svätá kniha nie len preto, aby tam bola niekde položená, ale aby som ju niekedy otvoril a pozrel sa do nej. Nemusím čítať všetko. Voľačo. Keď chcem mať Boha vnútri, tak musím potom čítať aj to, čo mi on hovorí. Ale nič. Teraz sa obráťme k všetkým svätým o pomoc a odpovedajme: oroduj za nás. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Ján Krstiteľ, Svätý Jozef, Svätý Peter a Pavol, Svätá Sabrína, Svätý Eduard, Svätý Patrik, Svätí anjeli strážcovia, všetci Boží svätí a sväté, všemohúci večný Bože, Ty si poslal na svet svojho Syna, aby zlomil moc zlého ducha neprávosti a vytrhol nás temnôt a preniesol do údivuhodného svetla Tvojho kráľovstva. Pokorne ťa prosíme, zbav tieto deti dedičného hriechu, urob z nich chrám svojej slávy a daj, aby v nich prebýval Duch Svätý, skrze Krista, nášho Pána. Amen. Nech vás posilňuje sila Krista, nášho Spasiteľa. Na znak toho vás pomážem olejom spásy, Kristovi našom Pánovi, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Ktorý vám zobrali olej? Poďte. Ktorý olej vám zobrali z týchto? Každý je na niečo iné. Prvý. Ty nie si ešte oco. Ktorý? Prvý. Povedí latinské názvy. Infirmorum, catechumenorum a chrisma. Každý olej je niečo iné. Jeden olej sa používa, keď je niekto už starý a veľmi chorý, aby ho pán farár pomazal, aby potom ľahšie na duši odchádzal k Bohu. To je jeden olej. Druhý olej sa používa pri krste. Ten, ktorý má byť pokrstený, aby bol pomazaný Pánom, tak robili aj kráľov, kedy si mazali na čelo, aj na ruky. Aby ten ľud, ktorý im je zverený tomu kráľovi, aby viedol k Bohu. A predpokladám, že aj tá úloha vajdu je tiež od Boha. Čiže vajda tiež by mal ctiť Boha, lebo on nie je najvyšší. Nad ním musí byť určite Boh. Ak nie je nad ním Boh, nevedie ten ľud správne. Tak to bolo aj kedysi v dejinách u kráľov. A ďalší olej? Kryzma je na pomazanie. To sa pomazávali aj kňazi, aj proroci. Ktorý? Nebudem zdržovať. Na dnešnom krste použijem iba 2 oleje. Ten, ktorým sa pomazávajú tí chorí a starí ľudia, tak ten nepoužijem dneska. Použijem tento olej, katechumenov, tým olejom sa pomazajú všetci tí,
ktorí majú byť pokrstení, je poznačený tento človek, aby nasledoval Ježiša. Aby bol ako Ježiš. Jeden chytí vodu, bude zohrievať. Zohrievať. Normálne zohrievať to bude. Tak, tak chytiť. Bože, požehnaj túto vodu, ktorou pokrstíme tvojho služobníka Eduarda a tvoju služobnicu Sabrínu. Veď si ich vo viere cirkvi povolal k prameňu znovuzrodenia, aby mali život večný skrze Krista, nášho Pána. Amen. Teraz vyznajte vieru, svoju vieru a zrieknite sa zlého v mene týchto malých detí. Edo, ty už rozprávaš, že? Kde je mamina? Už rozpráva Edo? Sem tam, že? Ale určite by nevedel povedať, že verí v Boha, že? Verí. Ale nevedel by to povedať. Verí po cigánsky. A cigánsky Boh je celý nejaký iný, alebo čo? No. Však keď je Boh len jeden, tak ako môže byť Boh oných cigáňov, Boh bielých, Boh eskimákov, Boh indiánov? Je jeden, je, nie? Za to sme tu, aby On verili. verí, ale nevie to povedať. Nevie. Za to sme tu, aby to... Presne, za to ste tu vy, aby ste to namiesto neho povedali vy. Áno, áno. No, keď to nevie.